Joj, to je jaká pohodka. Ešte, že tu mama není. Lebo mi nedovolila ešte spať, musel by som ešte niečo urobiť. Mami, čo sa stalo? No, ja tu na teba čakám už. Kde si? Ja som doma. Tak i hneď pri za mnou. OK, tak už idem. OK, takže ideme za mamou, ale moc sa mi nechce, lebo bude naštvatá určite. OK, sme tu, ty vole. To boli ale šprinty. No ahoj, jak sa máš? Ahoj mami, tak už poď. Mamo, kde si? Mama? Ahoj mámo. Ty si tak letel, že som odletela. Kde si? Na začiatku prokejmu. Dobre, tak idem. OK, takže nachádzame s touto Karou Urtla rýchly speed mod. Ty vole. Ty si tak letela, že som odletela. To jak to? Mami, tak ja som za to nemohol. Následne jedeme. O 5 minút neskôr. OK, takže sme doma a moja mama si vonku opeká a normálne si tam chilluje. A keďže není doma a je proste vonku, takže akože ma nepočuje nič, nevidí a mám zakázaný počítač, lebo som niečo v škole vyviedol už dávno pred 2 mesiacmi. No tak idem si zahrať. Ja už som si dohral. Tuto mám tie svoje krásne klávesnice. Tak. Patrítku, už jdu ku tebe. Domů. A do prdele, rýchlo. Dobre, mami, ja si jdu lahnúť. Do prdele, rýchlo vypnú počítač. OK. Tak, dobre. Patrítku, vstávaj, ideme do kina. Čože, my ideme do kina? Áno, už ťa čakám v aute. O 10 minút neskôr. OK, takže sme tu a moja mama musela ísť do roboty. Ale išlo pešo, lebo ona pracuje v obchodiaku, takže ona mi zavolá, keď už bude končiť. A práve končí aj film, tak môžeme ísť domov. OK. Tu je nejaká bezdomovkyňa. No a idem radšej preč, než ma sťažujú. Akože ja nemám nič proti bezdomovkyňam, ale oni môžu byť zlé, agresívne. To bola šlupka. A do prdele, auto horí. No do prčíc. Co budem dělat? Hasíčák. OK, takže našiel som hasíčak, lebo bol som hore a ideme uhasiť. Dobre. OK, takže už je uhasené auto. Áno. Haló, mami. No, ahoj, Matrítku, už poď pre mňa. Dobre.
Tak idem. Tak ahoj. Čau. OK, takže volala mi mama a ja sa vám ozvem, keď už do počíc. Keď už tam budem. OK, takže sme tu a ideme za mamou. No ahoj Matritku, čo si robil? Ahoj mami. Čo sa stalo? A čo by sa malo? Pozri sa za seba. Prosto tu ďalší part bude, ak dáte 50 lajkov. Čaute.